Dobrý deň. Mal som debatu s jedným človekom, ktorý sa venuje vyberaniu peňazí na charitu a pýtal sa ma, koľko musí mať niekto peňazí na to, aby bol ochotný dávať na charitu. Obávam sa, že tá otázka nie je šťastne postavená. Poznám ľudí, ktorí majú veľké peniaze a snažia sa odísť z parkoviska bez zaplatenia. A naopak poznám bohatých ľudí, ktorí dávajú veľké peniaze na charitu, neraz majú svoju nadáciu. A taktiež poznám ľudí, ktorí majú menší plat, ale tých 100 korún na charitu vždy nájdu. Jednoducho to nie je o tom, koľko má človek peniazy a či už je zabezpečený alebo nie. Je to o tom, čo má v srdci. Ak ten človek chce pomáhať, cestu si nájde. Ak pomáhať nechce, kým sa v ňom niečo nezmení, nebude dávať ani vtedy, keď už je dávno zabezpečený.